อาตมาคือจะใช้แนวตัวเองมาเป็นพระอาจารย์ก็ได้เป็นอาตมาก็คือแนวของตัวเองคือเอริก้าเป็นแปลภาษาจากภาษาไทยให้เป็นภาษาสโลวักDneska je veľká šanca, že Erika pomohla, aby thajský mních prišiel na Slovensku. Na Slovensku je to veľmi náročná cesta pre thajského mnícha prísť do Schengenu. คือแม่ชีเอริก้าไปอยู่ที่เมืองไทยหรือว่าไทยแลนด์ไปประพฤติปฏิบัติอยู่3 ปีแล้วก็ศึกษาในขณะเดียวกันก็ศึกษาเรื่องภาษาไทยก็มีความชำนาญพอสมควรคือพอประมาณไม่ได้มากแต่ก็พอมีความเข้าใจ Aťan je rád, že som vydržala v jeho kláštore po všetkých tých peripetiách a mohla som ho pozvať na Slovensko. Je rád, že ako tak viem thajčinu, pretože on slovenčinu ešte nevie. ส่วนพระอาจารย์ก็ภาษาสโลวักก็ได้นิดหน่อย Je po slovensky veľmi málo, vie povedať pekné, ďakujem, šťastný nový rok. คือได้ยินได้ฟังจากลูกศิษย์ที่เป็นคนสโลวักจะเป็นแม่ชีก็ดีจะเป็นญาติทำพิธีบ้างที่เคยคุยกันมาเคยพูดเรื่องภาษาก็ได้จำจะมีความจำเกิดมาจากสติดีถ้าฝึกสติดีปัญญาจะดีเป็นอัตโนมัติ Každý, kto ide do nejakej cudzej krajiny a má veľmi dobrú meditáciu, dobrú samády, tak sa veľmi rýchlo naučí ten cudzí jazyk, rovnako ako ľudia tu chcú naučiť angličtinu alebo nemčinu, a majú dobrú meditáciu, dobrú samády, tak veľmi rýchlo sa dokáže naučiť pamätáci jazyk. พระอาจารย์มีความเข้าใจภาษาสโลวักมากกว่า 50% คือ 100% นี่มากกว่า 50% คือมีความเข้าใจ Aťan rozumie slovenčine, rozumie, keď sa ľudia rozprávajú, okolo 50% rozumie, o čom hovoria, ale zatiaľ slovensky hovoriť nevie. เมื่อก่อนเคยศึกษาภาษาอังกฤษคือ English แต่ว่าไม่มีความชำนาญฟังขนาดไหนก็ไม่มีความชำนาญไปศึกษาภาษาไชน่ามีความเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็เลยมีแม่ชีนิมนต์มาที่สโลวักมาฟังภาษาของสโลวักเกิดความเข้าใจก็เลยมีโยมนิมนต์มาก็เลยมาอีก Kam chodí, či už bol v Malajzii, kde sa učil, kde učil dávnu, veľmi rýchlo sa naučil čínštinu a hovoril s Malajzíčanmi po čínštine. Predtým ako bol mníchom, tak hovoril anglicky s majiteľom, ale nemá možnosť hovoriť anglicky, lebo som anglicky majiteľom. Chcel hovoriť thajsky. Ale som sa naučila thajčinu veľmi dobre, tak mi dala možnosť. ที่ความรู้สึกของพระอาจารย์มีความรู้สึกว่าอาจจะเคยเกิดเคยตายที่สโลวักเมื่อก่อนก็ไม่รู้ถึงได้มีความเข้าใจและมีความเห็นใจอยากจะพาทุกคนปฏิบัติ Aťan vie, že jeho jeden z minulých životov bol na Slovensku a zomrel tu, narodil sa aj zomrel na Slovensku. มีความรู้สึกเร็วมากมาในปีที่2ก็รู้สึกมีผู้สนใจอยากประพฤติปฏิบัติมีมากแต่ว่าขาดผู้นำทางคือพระสงฆ์เรียกว่ามั่งหาลำบากที่จะมาออกจากไทยแลนด์แล้วก็มีคนที่เข้าใจเรื่องภาษาไทยแล้วก็แปลภาษาได้ Z tých krajín, ktoré prišiel VLP, tak Slovensko sa mu veľmi páči práve preto, že tí ľudia tu na Slovensku majú najväčšie utrpenie. Slovenská krajina vytvára najväčšie utrpenie pre ľudí a je veľmi rád, že sem prišiel na Slovensku.
a vidí, že ľudia na Slovensku z tých miest, ktoré už prešiel, majú ľudia záujem o meditáciu a vedia meditovať. ก็ที่ประเทศสโลวาเกียก็ที่จะเห็นอยู่ก็ผู้มุ่งหวังพุทธปฏิบัติภาวนาก็เห็นแม่ชีเอริกาเมื่อก่อนก็เคยมีอยู่บ้างแต่ก็ไม่เข้าใจเรื่องภาษาเป็นหลักใหญ่เป็นใจความอันใหญ่อาตมาที่มาก็ไม่ได้มีความไปที่ไหนไม่มีความทุกข์ในเรื่องภาษาเท่าไหร่นะ Ajahn, kade chodí po svete, tak nemá utrpenie, že ľuďom nerozumie. Alebo teda, že ľudia nerozumejú jemu, jednoducho on je tam, kde je, nevytvára si z ničoho utrpenia. Dokáže žiť všade. Ale veľmi rýchlo sa naučí. Čo od toho ľudia chcú. คือรักใหญ่ความหมายที่ยิ่งใหญ่แต่วันนี้ทุกคนมาก็พยายามมีโอกาสพยายามฝึกจิตตนเองให้บริสุทธิ์คือไม่ใช่ถึงไม่ต้องเอาถึงความหลุดพ้นแห่งโลกตอนนี้เราทำจิตตนเองให้บริสุทธิ์ไม่ต้องไปตามโลก Pokúšajte sa svojim mysel vždycky očisťovať, mať ju úplne uvoľnenú od všetkých nepokojných, zbytočných myšlienok. Každý deň, aj teraz. Pokúšte sa čo najlepšie sa uvoľniť. เพราะโลกของเรามีแต่เต็มไปด้วยกิเลส Oslobodiť sa od kilés, od nečistú mysl. อย่างที่เราเห็นนั่งอยู่ในที่นี้ไม่ว่าจะอยู่ภายนอกภายในเราพิจารณาด้วยเหตุด้วยผลก็ที่มีความทุกข์ของกิเลสมันพาให้ทุกข์ Uvoľniť sa z vonkajšieho sveta, oddeliť vnútorný svet od vonkajšieho sveta. ฉะนั้นการปฏิบัติถ้าเราดับเรื่องกิเลสได้ความสุขภายในคือใจมันจะเกิดเห็นผลอย่างมหาศาลไม่มีมากกว่าเป็นที่แสดง Treba vedieť, z čoho to skutočné šťastie vzniká. Nájsť to skutočné šťastie vo vnútri, v svojom srdci. จะต้องอาศัยผู้พาดำเนินเขาเรียกว่าเดินถูกทางถ้าไปเจอผู้ที่หลงทางอยู่ก็พาเราไปไม่ได้เราต้องอาศัยผู้ที่นำทางที่รู้ทางไป Treba poznať tú cestu, kam idete. อาจจะเป็นครูบาอาจารย์เป็นพระสงฆ์ที่ประพฤติปฏิบัติภาวนา A úplne dôverovať tej praxi, odovzdať sa aj do sebe každý deň, odovzdať sa učiteľovi, ktorý vás učí, alebo ktorému dôverujete, ktorého ste. คือท่านรู้หนทางไปหนทางแห่งแสวงหาความสุขได้คือความสุขภายในใจ Ktorý pozná cestu hľadania šťastia vo srdci, nie vo vonkajšom svete. แต่ถ้าหากว่าเราไปเจอพระสงฆ์ที่ยังไม่รู้หนทางไปก็อาจจะพาเราหลงทางได้ Je veľa učiteľov, ktorí učia cestu sami, ale nevedia meditovať. Nemôžu tak pomôcť žiakom na ceste. Je veľa takých učiteľov. คือการมาทำสมาธิก็คือการอบรมสติ Samadhi je treba najprv nastoliť dostatočnú samadhi, koncentráciu, ktorá je základom pre rozvoj všímavosti, pre rozvoj paňa. เมื่อมีสติแล้วปัญญาจะตามมาทีหลัง Sati sa rozvinie spolu s koncentráciou a dá vznik paňa.
je veľmi potrebné cvičiť sa v samádii. Aťan sa pýta, či má niekto nejaké otázky alebo ohľadne praxe, ohľadne čokoľvek. Alebo chcete ešte meditovať? Zaznela tam taká veta, že by sme si mali oddeliť svoj vnútorný život od vonkajšieho. Ja mám taký pocit, že práve by sme mali prepojiť ten život nejak. Vnútorný život, tak to vysvetlím, ako to som povedala. Vnútorný život som asi nepovedala, povedala som vnútorný svet od vonkajšieho sveta. Vonkajší svet je to, čo vidíme, tým jedným zmyslom tá poviem to videnie. Vonkajší svet je, že vás vidím a vnútorný svet je oko. Máme sa oddeliť tieto dve veci, vnímanie od tela. Teda to, čo vidíme, to niekedy poviem tak, že tomu rozumiete všetci. A tak dokázať žiť v tomto stave. Ja by som sa opýtal, že pre nás laikov, že či má nejaké doporučenie, koľko by mal človek tak meditovať tak nejak? Počítam ten laik, prepatibátny, ký čúva môža prepatibátny. อยู่ที่สตูทุกวันทำได้อย่างว่าพุทธะบอกว่าคนเราเกิดมาชาติหนึ่ง every day มีทำได้สัก1 นาทีดีกว่าไม่ทำอะไร Ačan povedal, je veľmi dobré meditovať každý deň, je dobré meditovať aspoň 1 minútu, čo je lepšie vôbec nemeditovať. Vždy, keď má ten človek čas, mal by sa venovať meditácii. Vždy, keď je čas. เพราะการปฏิบัติเป็นอาการลิโกไม่มีอย่างไรว่าจะต้องทำวันนี้1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงนี่เป็นเรื่องของกิเลส Nikdy by si nemal povedať, že dnes budem meditovať hodinu, zajtra hodinu, zase ďalšiu hodinu. Ačan povedal, že toto patrí pod nečistoty mysle, treba meditovať vždy, keď je možnosť. ยิ่งฝึกได้ทุกลมหายใจยิ่งดี Každý dých môže byť našou meditáciou, každý všímavý dých. ในขณะเดินไปคือให้มีสติเซมกับขับรถถ้าไม่มีสติก็อาจจะอุบิเหตุ Vždy, keď chodíme, môžeme meditovať, vždy, keď šoferujeme, musíme mať všímavosť. เป็นทุกสิ่งเป็นการฝึกสติเป็นการทำสมาธิ Čomkoľvek, čo robíme, môžeme praktikovať meditáciu. Je nesprávne, keď ľudia si myslia, že ide meditovať teraz na hodinu a vráti sa domov a prestane meditovať. Treba meditovať stále, udržovať všímavosť stále. แต่ถ้าจะให้เกิดเหตุผลเร็วส่วนมากพระพุทธสอนแล้วก็ครูบาอาจารย์หลวงปู่มั่นหลวงตามหาบัวสอนให้ไปที่ในป่าที่สงบสงัดที่เงียบที่นั่นไม่มีความสับสนวุ่นวายไม่มีสิ่งภายนอกที่ว่ารบกวนภายในจะเกิดเหตุผลเร็ว Buddha učil rovnako aj Ajahn Mun, Loktam Habova, jeho učitelia učili veľmi dobre ísť do lesa, hlboko do lesa, kde vlastne nerozrušuje vonkajší svet, starosti. Je to veľmi dobré pre rýchlu prax. เราต้องอาศัยธรรมชาติช่วยเราที่เป็นภูเขาป่าไม้ช่วยจิตได้เร็ว Učitelia učia ísť do lesa, byť tam s divými zvieratmi, rovnako ako to učilo Buddha ísť do lesa, meditovať a tá mysel
รัสรู้ที่แม่ติดแม่น้ำในรัญชราแล้วก็อยู่ในเมืองอยู่ในที่นครเขตบดิสลาวา Je lepšie ísť do lesa, ako byť v meste. Ak sa chce človek trénovať v praxi a potom sa vrátiť do mesta. อาจารย์มีชอบประเทศสโลวักนี่พอสมควรเห็นป่าไม้สวยอาจจะเป็นเพราะฤดูที่ไม่ได้มีหิมะไม่ได้มีฤดูเย็นมาฤดูที่ว่ามีต้นไม้สวยมีภูเขาสวยมีสถานที่สวยสงบสงัดหลายที่อย่างโอวาสก้าอย่างที่หลายที่ที่ชิลิน่าไม่เหมือนกับเมืองหลวงถ้าเมืองหลวงเป็นมีแต่ตึกมีแต่บ้านแต่ถ้าอยู่ในป่าในเขาจิตมันจะเกิดความสงบเองเพราะว่าอาศัยการฝึกฝนมานานจากที่เมืองไทย Aďan povedal, že Slovensko má veľmi krásne lesy, je tu veľmi veľká šanca, že ľudia môžu ísť do lesa, môžu meditovať, pokiaľ teda nie je obdobie zimy. Čo sa Aďanovi veľmi na Slovensku páči, povedal, že je to mnoho lepšie ako v Thajsku, kde sú tu lesy už ľudia vyrubujú, nechráni sa to tam, musí majú o moc menšie možnosti meditovať z do lesa ako kedysi. Veľmi sa mi páči ten kraj Žilina, Považská, Tatry. Povedal, že to, keby v nich si Thajsky videli, tak vymenia Thajsko a prídu sa. ที่เมืองไทยคือมีคนเยอะตอนนี้ไม่ค่อยมีป่าคนไทยมีทั้งหมด72 ล้านแต่สโลวาเกียรู้สึกประมาณสัก4 ล้านไม่มากเท่าไหร่ก็เลยยังมีป่าไม้ Adam povedal, že Thajsko má 72 miliónov ľudí, ale lesov má hrozne málo, keďže Slováci majú menej ľudí a majú o moc viacej lesov. My keď chodívame meditovať do tých pralesov, niekedy keď ideme aj 10 km, tak ľudia tam vypalujú tie pralesy a keď ideme na Dutton alebo Medžanglom, tak je to také náročné, že vlastne ideme cez tie vypalené lesy, že to myslíte sa trochu rozluší. Nie je to moc dobré. A nie je to dobré ani pre tie slony, vlastne to robia kvôli tomu, že chcú čakať tie divé slony. Niekedy, keď to mysli vidia, tak sú utrpení, že ľudia nedoveria po meditácii. Ako kedysi. Prepačte, ak sa môžeme sa presunúť ešte bližšie dopredu? Môžete? Jasne. Presunúť ešte. Áno. Môžem sa spýtať. Keď Buddha prvýkrát hovoril, teda si bude vedomé na štyroch znešných pravdách, tak pravil, že v podstate príčinou nášho utrpenia je žiadostivosť a túžba. A potom neskôr sa hovorí, sa to nejak rozvíja a hovorí sa o tom, že príčinou nášho utrpenia je vlastne nevedomosť práve pre tých všetkých. Keď to nemá potom aj rozvíja. Jönköcsökhem Szahed Duk Ben Avija or Ben Vipathana. มีสองอย่างคืออวิชชากับวิปัฏฐาน Aďan povedal spolu. คือความทุกข์นี่เกิดจากสิ่งภายนอกมา
เป็นอย่างเช่นเราเห็นเขามีอะไรอยากจะมีมันเขานี่เป็นเขาเรียกว่าเป็นกิเลสเป็นอุปทานไป Adjan povedal, že vidíme tie vonkajšie veci, chytíme to, vznikne tam žiadostivosť, to je problém, sú tam vlastne čistota. คือเราตามโลกไม่ใช่มีสองอย่างหนึ่งเราจะให้จิตตามโลกหรือให้โลกตามเราถ้าโลกตามเราเนี่ยถ้าเราจิตฝึกจิตตนเองให้เหนือกว่าโลกแล้วโลกตามไม่ทันno, เป็นนี่เป็นกิเลสของเป็นธรรมAdjan povedal, že je to ruka v ruke. Keď vlastne po niečo túžime, kto to túži, prečo túžime, je to vlastne všetko ruka v ruke s nevedomosťou. Lankta Mahaprabhu povedal, že ide o úplné vyhasenie všetkých žiadostivostí. Žiadostivostí prečo? Je to ruka. คือเราเกิดมาตอนนี้เราอยู่กับโลกอยู่เรียกว่าอาศัยโลกเราจะต้องถ้าเราลักษณะของการปฏิบัติเป็นการทำบารมีคือการสร้างบารมีบุคคลที่เกิดมามีความสมบูรณ์ในปัจจุบันสมบูรณ์เรื่องทรัพย์ภายนอกเพราะว่าบารมีเขาทำไว้ก่อน Treba vytvárať párami dokonalosti. Párami treba to preložiť. To sú dokonalosti, ktoré sú potrebné pre realizovanie nibbánu. เขามีความสุขอยู่กับทุกสิ่งทุกอย่างมีความพร้อมเป็นเพราะเหตุแห่งบารมีแต่ผลหลังแต่เราถ้าพูดถึงว่ามีความทุกข์เพราะว่าไม่ได้สร้างบารมีไว้ก่อนคือไม่ได้ทำไว้ก่อนแต่เมื่อเกิดมาปัจจุบันมาได้รู้ได้เห็นเรื่องการทำบุญให้ทานตอนนี้เราได้มาสร้างก็ถือว่าเป็นการทำบารมีไว้ถ้ายังจะเกิดอีกก็อาจจะคือจิตถ้าว่าสูงมันก็เกิดสูงถ้าจิตต่ำก็มันก็ตกต่ำ Treba praktikovať silu, samadhi, paňa, treba robiť dánu a ak nerealizujeme nibbánu v tomto živote, tak tá mysl sa rozhodne zlepší praktikou meditácie a v budúcom živote máme väčšiu možnosť na realizáciu nibbánu, na lepšie pochopenie celému zmyslu existencie a vymaniť sa z cyklu existencie. Treba preto robiť v tomto živote tiež niečo. Každý rok. Práve teraz. Adjan má retrity, 2 retrity meditačné v oktobri a v auguste, kde bude aj ordinácia Samanéru, ktorý je novic zámnika. Sú 2 Slováci, ktorí chcú byť ordinovaní na Vadopasni na týždeň, ktorí si chcú vyskúšať, či to je jednýchom. Ak by niekedy v budúcnosti bol nejaký človek, ktorý by chcel byť ordinovaný ako mníchom, tak Adjan to môže nejakým spôsobom sprostredkovať aj tu v Európe. Ale treba na to 5 mníchov. Ako bude vyzerať ten program, alebo ten deň počas toho zásadu? Adjan má veľmi individuálnu prax, nikoho do ničoho nenutí, on povie inštrukcie toho zásadu, toho, ako by sa malo meditovať. Adjan vraví vždy, že veľmi dobre je, keď človek robí
čankamanu, teda chôdzu dlhšie ako set. V barmickej tradícii je to tak, že sa hodinu sedí, hodinu chodí, hodinu sedí, hodinu chodí. Ja som tak robila asi 8 mesiacov v kuse. Potom som prešla na túto tradíciu, ktorá mi viac vyhovovala s tým, že som mohla dlhšie chodiť. Tá kvalita je to rozdiel, ale každému, čo vyhovuje, ak niekomu vyhovuje hodinu sedieť, môže hodinu chodiť, môže. S tým, že by večer okolo 3:00 by bola vdana a večer by mali ľudia nejaké otázky meditačné, tak Ajahn by k tomu odpovedal. Ale nikdy v týchto lesných kláštoroch to nie je tak, ako v barmských kláštoroch. Aj v Barme to presne tak, že musíte chodiť každý deň k svojmu učiteľovi a niekedy mu nemáte čo povedať a tí učiteľia sú veľmi príjemní, niekedy veľmi prísni. Tu sa to viac rozduší ako v pokoji. Barmský učiteľ, keď som bola, tak niektoré tie ženy, keď sa proste báli toho majstra a povedali ten svoj zážitok, tak v noci, keď si láhli, tak kráčali z toho, že proste oni mali taký strach meditovať, že som si povedala, prečo majú strach meditovať. Že vlastne radšej potom ich nemeditujú, lebo čo vlastne tam tí učitelia podporujú. Je to trošku na inom systéme, ale väčšinou som sa stretla v tom barmskom štýle, že hodne tlačia. Asi je to vďaka tomu, že tí cudzinci tam prídu na chvíľu, tak sa snažia čo najviac, aby mal čo najrýchlejšie ten pokrok, aby bol. Tiež v tejto thajskej tradícii je to veľmi, veľmi voľné, tam sa uvoľní do samády, vďaka tomu samády prestane myslieť na minulosť, na budúcnosť, prestane vytvárať si myšlienky. Tie predstavy sú tam minimálne, vďaka samády upokojeniu mysle, potom robí prax na telo, je v tele, je vo vnútornosti tela, rozoberá tieto tela, to telo na základe toho sa dosahujú hlady. Tak ako to je v tých 4 odlišených pravdách, tam vlastne rozoberá sa to telo vo vnútri, aj mŕtve tela sa môžu rozoberať. Tým sa vlastne mysel odúpie od sexuálnej žiadostivosti. To je základný princíp v thajskej tradícii, že toto je ako prvý stupeň zrieknutie za vykorenenie sexuálnej žiadostivosti. Úplné vykorenenie sexuálnej žiadostivosti je až u arahata, ale to počiatočné sa podarí práve vďaka tejto praxi na telo, na vedenie nechutnosti tela. Lebo my vlastne vidíme, že to telo je krásne, ale človek, keď to naozaj vidí v tej meditácii, vidí to telo ako je, tak odúpne. Odtúži. A väčšinou tých problémov sa tie práve založených na sexuálnej žiadostivosti. By som sa mohol spýtať, či napríklad cesta jogy, ktorá vedie k nejakému trvalému samádi, nevyhľadnému samádi, je ten cieľ je totožný s tým, ktorému vedie cesta ďalej. Ajahn Ruchan yoga vedana. Dekatkan yoga, dekatkan samadhi, badin samadhi, memulaikan kalsam kon paitin banda yoga. No, เป็นธรรมดาบริหารกาย Badhan samadhi dan kata yoga. ทำโยคะบ่อยได้ Ajahn povedal, že k nibbáne to nemôže priviesť, je to hlavne vďaka tomu, že toto samadhi nevedie k vzniku paňa.
ระพุทธทำเร็วกว่าพระพุทธเดี๋ยวที่เขาทำโยคะทำที่นี่ที่นี่ไปnoไม่ได้za Budhovej dom Buddha v minulosti robil jogu, robil aj to, že dal si prsty spolu veľmi dlhý čas, až mu prešli nechty tu von a vlastne zistil, že nie je to prax, ktorá vedie k vykoreneniu nečistovníci. Neuspokojilo to. To bola silná samáta. บางครั้งยืนพระพุทธยืนจิตลงยืนด้วยอาการเดียวเช่นทำโยคะเป็นไม่ได้ครับไม่ได้สำเร็จในที่สุดมาเป็นเพียรทางใจ Niekedy Buddha iba stál ako jogický nejaký cvik, stál, nepriniesol mu to, čo hľadal. Dokázal tým vydržať veľmi dlho. To otupenie, to skutočné nenašiel.พอที่ฝึกโยคะมีไม่ได้ที่โลกาครับยังไม่มีใครสามารถทำจิตนี้ให้สงบได้ Yoga sa učí po celom svete a Ajahn zatiaľ nepozná človeka, ktorý by vďaka joge úplne utišil mysel. ที่ไทยแลนด์มีเสียงเคยได้ยิน V Tajsku sa rovnako vyučuje yoga. ยังไม่เคยได้ยินที่ฝึกโยคะเป็นอริยบุคคลเป็นผู้ที่มีจิตหลุดพ้นจากโลกนี้ได้ Nikdy nepočul o arahatovi, ktorý by vďaka joge sa odúpel od sveta. แต่ที่เคยได้ยินได้ฟังก็มีแต่ที่ยึดหลักของพระพุทธกับครูบาอาจารย์เช่นหลวงปู่มั่นหลวงตามหาบัวมาปัจจุบันมีเกิดเป็นอริยบุคคลที่ว่าทำ Jediné, čo počul, tak to bol Ajahn s Lukán Havom, to je tento učiteľ, o ktorom sa vraví, že je úplne rozbal a rýchla zomrel. V Tajsku je viacej takýchto učiteľov, ešte sú živí, o ktorých sa Ajahn učil, ktorých tá mysel, keď ja som tiež bola u nich, tá mysel je úplne čistá. To keď tam vidíte, tak nemusíte s ním ani hovoriť. Ajahn doniesol patant, to je tento mních bol minulý rok spopolnený a jeho kosti, celé kosti sa premenili na sklo. Ajahn má so sebou túto časť tej kosti, tak ak by ste chceli, tak môžete to dať videniu. Ľudia si to v Tajsku veľmi vážia. Jemu to dala jeho sestra Lukán Havu a dala sa to ešte mníchom toho kláštora a kráľovi Tajska, lebo kráľ má veľkú dôveru v tohto jeho učiteľa. Je to vlastne najbohatší mních. Bolo najbohatším mníchom. Ajahn mi tára jedna vyvíjala tára. Tára. No, mi ani tára.อันนี้โฟประเทศมี10 ล้านเหรียญดอลลาร์ Vyzbieral 10 miliónov dolárov gold 12,000 kg 12 000 tón zlata. Vyzbieral
vyzbieral všetci vlastne ľudia toho štátu, prichádzali do toho kláštora, dali mu dánu. On nikdy z toho písma nič nechcel, žil úplne skromnej kuty, skromnom domčiku, ale vlastne vďaka tejto zbierke pomohol krajine dostať sa z toho, thajskej krajine, postavil veľmi veľa nemocníc a škôl, nikdy nechcel nič pre seba, dokonca ten jeho kláštor je v takom stave, že keď tam idete, tak ste zabudnutí, že ani nepostavil cestu asfaltovú, jednoducho všetko chcel úplne v prirodzenosti v tom kláštore, ale je to najbohatší mních, bol najbohatším mníchom v Thajsku. Ľudia mu dávali obrovské dary. Nikdy neúpal k peniazom. ผ่านมาปี40 15 ปี 15 ปีผ่านมาใช้หนี้หลวงตาเอามานี่ใช้หนี้ IMF 4,000 ล้านกับนิยสวะเจ๊แบงอีก 80,000 ล้าน Pred 15 rokmi vďaka tejto dane, ktorú mu ľudia dali, dostal Thajsko z dlhov, ktoré malo voči Japonsku a voči ešte spoločnosti. Čo bolo vlastne kráľ Thajska nesmierne vďačný za to, že obyčajný mních dokázal pomôcť krajine. Kdežto v našej krajine, naša krajina Slovenská je veľmi dlhá. Kresťanské mníci tiež majú možnosť urobiť niečo preto, pomôcť krajine. Treba to len dobrý nápad. อาจารย์มีดีใจเกิดมาชาตินี้ได้เห็นบางคือเห็นหลวงตามหาบัวมีบารมีมากมายมหาศาล Aďan je veľmi šťastný, že v tomto živote mal možnosť stretnúť Arhata a nie len jedného, učiť sa od nich. Čižeอยากดูที่เว็บไซต์ V tej knižke môžete si to kľudne pozrieť, keď sa vám dostanú. Je tam aj webová stránka. Jeho žiakom je aj jeden Ajahn Paññavado. Ajahn Paññavado je Anglik. Ajahn Paññavadoเป็นฝรั่งเศสที่ฝรั่งเศสเกิดที่England. Angličan, o ktorého tiež považujú, že ako jediný zahraničný mních dosiahol arahanstvo. Na tej webovej stránke je aj jeho dama. Dama Tolky. น้องตาเคยมาที่ฝรั่งเศสที่อังกฤษนะครับไม่มา Tento jeho učiteľ už prišiel, jedenkrát išiel do Anglicka a povedal, že už nikdy nechce prísť do Európy. เป็นดาบดงเคยคิดเอาทำวัดที่ฝรั่งเศสบัดมาเห็นแมวทำเอากลับอยู่ไทยเลย Jeho žiak Ajahn Paññavado mal taký nápad, že chcel vytvoriť vat vo Francúzsku, ale keď ten Loktam Hava prišiel, tak sa rozhodol, že to v Európe zatiaľ nemá zmysel. Povedal, že v budúcnosti sa celý ten buddhizmus presunie do Európy, nebude v Ázii. Povedal to dokonca aj Ajahn Chah. Tá Buddhova dama v Thajsku tiež, keď to vidí, je to slabšie a slabšie. Európsky a americký štýl tam je veľmi, veľmi silný. Takže niektorí tí mnísi snažia sa vytvoriť vat kláštor v Európe a presunúť to do Európy. Lebo je v Európe väčšie utrpenie. Ľudia majú väčšie utrpenie ako v Ázii. Na Slovensku. A že keď prešiel v Európe tie krajiny, tak povedal, že Slovensko je v najväčšom utrpení. Ľudia majú najväčšie utrpenie. Môžete nám to trošku priblížiť, že aké utrpenie, v akej súvislosti, že čo? Erika Volt, Ajahn Mahi, Rotu, Tibetan, Bata Javol,
Slovenky a my Dukhama, ty sú ľuďom tam. มีสถิติประเทศพัฒนา Dôvodom je politika, nesprávna politika, vláda, ktorá nevie správne vládnuť, alebo bývalá veľmi terajšia vláda. Nevie sa nastaviť vláda, ktorá by pomohla ľuďom. To robí veľmi ťažšie. เป็นประเทศปิดมาหาลงว่าเปิดมิวเซนเปิดมิวไม่มีบางครั้งจะเอริกาไปที่ไทยแลนด์สปีกสโลวาเกียไม่มีใครรู้จัก Aďa povedala, že keď som prišla do Thajska a povedala som, že som zo Slovenska, nikto nevedel, kde Slovensko je. Ľudia poznajú Čechy, ale Slovensko, nenašla som človeka, ktorý by Slovensko poznal. มารู้จักที่ปรากคือเชค Poznajú Čechy, poznajú Prahu. Slovensko je เป็นบางไทยแลนด์เขาทำวีซ่าเช็คเก็ตวีซ่ามาสโลวามีวันมา Keď sme išli na ambasádu Slovensku do Thajska, tak povedali, že Adžan je jediný thajský mních, pre ktorého kedy robili vízu. ไม่มีอีก Nemajú žiadne víza. My sme mali jedno veľké šťastie, Slováci boli veľmi, veľmi milí k nemu a povedali, že keď je mníchom, tak nepotrebuje mať 200,000 v banke, ale keď sme išli vyvolávať víza, že poďme do Českej republiky, teda Schengen, že budeme vyvolávať Českej republiky, tam od neho požadovali 200,000 v banke, keďže on je mníchom, tak bolo mi to veľmi ťažké vysvetliť. Je to podmienka pre Schengen. Slovenská ambasáda rozumela, že je mníchom, nie je to potrebné, je jediným mníchom z Thajska, ktorý ja to požiadal, takže musí aj vedieť, že tá thajská kultúra príde. My sme boli dneska pozvaní okolo 11. hodiny thajskou komunitou. Veľmi boli šťastní, že videli mnícha, lebo za ten čas, čo sú tu okolo 8 rokov, tak nemali možnosť vidieť mnícha, takže to ich šťastie, keď som videla, to bolo obrovské šťastie. เอริกาเป็นคนสโลวาเกียไปอยู่ไทยแลนด์พยายามหามังไทยแลนด์ออกมาสโลวาเกียอยากให้ประเทศโจเป็นมังไทยมังปฏิบัติ Ja som sa snažila, chcela som zobrať aj ďalších mníchov, ale videla som, aké to je komplikované. Ja som sa zčiatku myslela, že Thajci majú povolený vstup normálny do Schengenu, že tam nie je žiaden problém, ale keď sme išli kúpovať letenku, tak som si zistila, že to je veľký problém. Takže chceli sme prísť zobrať viacerých učiteľov, ale keď ľudia hovoria, že ja som sama mníška, ale je to ťažké. Rovnako aj ľudia Thajčania, keď chceli s nami, že nám pomôžu, tak oni musia byť pozvaní, rovnako musí byť Slovák, ktorý ich pozýva, musí mať veľa peňazí v banke. Rovnako Thajčan musí mať veľa peňazí v banke. Takže aj keď chceme pozvať nejakého učiteľa, je to založené na týchto svetských veciach. Nie je to možné oddeliť. เอริกาสปิกกับอาจารย์ทุกวันให้ประเดี๋ยวให้อาจารย์ทานพาสปอร์ต Minulý rok som Adžanovi každý deň hovorila, vždy keď sa ráno zobudil, som ho hovorila, aby si urobil pas. Každé ráno, až keď už povedala, že už nechce, aby som to hovorila, tak si šiel zrobiť pas. หาลองเอริกาสังเกตครับอาจจะนิดหน่อยวันเยียแต่เอริกาไม่รู้เรื่องทางพาสปอร์ตของบางไทยแลนด์ลำบาก Pas urobiť pre mnícha vôbec nie je jednoduché. Musí mať veľa potvrdení od hlavných mníchov, od mnícha v Bangkoku. Trvalo to asi 1 mesiac. Obyčajní ľudia to majú za jeden deň. Oni si to majú asi za
za jeden mesiac tým, že musia ešte predtým byť pozvaní na cestu do Indie, ktorú si musia zaplatiť, pretože keď ju nemajú cestu do Indie, tak thajská vláda im neudelí víza. Musia ísť skôr do Indie ako do Európy. To je pozmienka. Takže my sme už mali naplánovanú cestu do Európy, takže ponúkli mu tak, že kúpili mu tú cestu do Indie, ale nešiel do Európy. Teda tá letenka pomohla. Rozumiem, to majú náročnejšie ako ja, keď tam prídem. Myslím, že barmský místy ani neviem, či sa to dostane. Barmský do točí, asi to majú rovnako náročné. Srilanský si chodia? Srilanský. Tí to majú zaučné. A barmských? Srilanský majú tiež, že musí ísť do Schengenu. Zrejme tam bude uľahčenie to, že ich pozýva kláštor. Kdežto my vlastne na Slovensku nemáme žiadny kláštor, takže je to ťažké nejakú organizáciu zohnať. Alebo kláštor zohnať na pozvanie. Chodili sem učiteľi aj Európania, ktorí sú výchni barmské alebo tajské tradície. Bangren má falang práv a Svapatila má čakru. Má čakru falang. มีฝรั่งไปทั่วโลกเลยมันมากที่สุดยังไม่ชำนาญว่าเขาวัดปฏิปทา Títo meditační učitelia, cudzinci, dobrí meditační učitelia cudzinci sa hľadajú veľmi ťažko. Musia byť veľmi dobre trénovaní so svojimi učiteľmi, lebo veľa týchto cudzincov len príde národ meditovať, treba príde meditovať a potom odídu a učia meditáciu. Treba, aby boli v dobrom výcviku minimálne 5 rokov svojho učiteľa. Veľmi dobre vycvičenie na učenie daní. Niektorí sú, čo počúvam od ľudí, tak sú mníchmi ordinovaní v Theravade a vyučujú Mahajánov štýl. To som tu nikdy vysvetlil. Tak hovoril, že či mám dlhodobejší plán na Slovensku. Že či Jan má dlhodobejší plán na Slovensku, výučbu meditácií. Teraz mám 3-mesačné víza, končia 20. oktobra. Dovtedy prejde 4 krajiny, kde bude učiť meditáciu a rád by ostal. Je pozvaný v Bratislave, tu sa to nedá vybaviť, to je iba konzulát. Je pozvaný thajsko ambasador vo Viedni. Okolo 13. uvidíme, ako tam to vyriešime, či keď sme prišli na budúci rok na 3 mesiace, či je to možné predĺžiť. Slovenská ambasáda v Bangkoku nám povedala, ona pre neho urobí všetko. Ak bude chcieť na 10 rokov, dá mu to len, to musí Bratislava schváliť. Ale vôbec neviem, čo k tomu treba. Ja chcem ešte povedať, že ja som vám rád, že tu máme thajského mnícha, že v roku 2000, keď som bol v kláštore u Ajahna Mahabu a ostatných kláštoroch som sa nevedel predstaviť, že niekedy na Slovensku príde thajský mních. Som Pileo, Jombai, Valtelonta Mahabu, Majkekit, Mitra, Valtelonta Mahabu, Matisorovia, Mitičaj, Ajahna, tak si zažil tam. เร็วปีผ่านมาเร็วกว่ามาที่สโลวาเกียเป็นเหตุบังเอิญที่วัดเก็บพระธาตุของหลวงตาให้อาจารย์สโลวาเกียมีไหมเนี่ยไม่ได้เอามาให้ดูนิดหน่อย Ajahn má veľa týchto pathátov, arahantov, ale
nevedeli sme, ako sa budú správať na letisku policajti, lebo predsa sú to kosti. A nakoniec teda na thajskom letisku sú mníchom veľmi v pohode. Ináč na to nezobránilo, to bolo asi nepríjemná karma pre políciu.อย่างแม่ชีเอริก้ามีเกิดที่สโลวาเกียถือว่าโชคดีไปเห็นร่องการชีวิตกับอีกโนชีวิตด้วยกัน No, Hažem povedal, že je to veľké šťastie vidieť Arahanta, povedal, že ja mám veľké šťastie, že som videla Loktavangu aj živého, aj mŕtvého. Šťastie mŕtvého. Prekladám to všetko. Koľko rokov už cestoval? Nie, Loktavangu mám aj Tára. 90 ปีที่โฟโต้ในที่สุด Sú v tej knižke vlastne inak na tej webovej stránke je aj jeho úmrtie. Myslím, že tam je až 7 videí. Na tom poslednom videi, keď už odchádza z toho sveta, tak tá kamera, keď sa na ňo pozerá, tak v tej kamere sú proste je to narušené tým jeho odúdením sa od sveta, proste sú tam farebné ako veci, niekedy tam je taká gula, niekedy proste tá kamera, že úplne sa to ruší, ako keď vás, ako signál, keď sa ruší v televízii. Tá kamera bola úplne normálna ako tu, keď to sníma, keď to pozerá doma, tak je to iné. Je to na tej webovej stránke a myslím, že to je aj na akože to bolo ten hudobný internetový. Áno. Na YouTube, keď si dáte Lokta Mahabua Parinibbana a Parinibbana. Je to proste úžasné, keď som to videla na tom videu, bola úplne zimná z toho proste. Ten jeho stav, to odúpenia od toho sveta, úplne to mám proste vidieť, tá kamera to nezvládla. Tá kamera je v tom svete. On odúpia od toho celého sveta. Tá kamera je v tom vonkajšom svete, takže bolo to tam pozorné. To by si proste museli vidieť. หลวงตารู้ตัวเองเอาไปมีเอาซื้อดินกับที่จุดไฟเอาไปมาเตรียมไว้ทุกสิ่งหลวงตาเร็วกว่ามรณภาพรู้ตัวเองเอามรณภาพทำทุกสิ่งรู้ตัวเองทำที่จุดไฟเอาดินไปไว้ที่นั่นครับซื้อดินเอาไว้ Lokta vedel, kedy zomrie, tak kúpil zem blízko kláštora a tam vlastne dal postaviť všetko na jeho spochladnenie a povedal, že myslím, že to bolo okolo 15 dní, že už nechce hovoriť a môže byť iba ticho a po 15 dní zomrie. A vlastne oni už pochovali na to, že dal postaviť sa. ผ่านมาไม่เคยเอาซื้อไปได้ที่สุดเราซื้อมีเอาซื้อได้โน้ตเอาไปสปีกเอาไป Veľa týchto mníchov vie, že treba zajtra zomru, že odídu zo sveta, tak pripravia si to drevo na spochladnenie. Niekedy tam nepovedia tým svojim žiakom, že sa pýtajú, že či niekto by nezomrel, väčšinou ten učiteľ neodpovedá, tak ráno, keď teda odíde zo sveta, tak žiaci vedia, že to prečítal presne. Väčšinou ten Arahant to robí sám, robí všetko presne. Sám prichystá to drevo. ก็อาจารย์ก็ไม่เคยคิดว่าจะได้มาที่สโลวาเกีย Ačan predtým, keď ma nepoznal, nikdy nemyslela na to, že pôjde na Slovensko. Čo prišiel, tak prišiel akorát tam Barmu meditoval, vyšiel z Laos, Kambodža, Indonézia, Malajzia, hodne strávil veľa času
sú v láse, to sú fakt krásne divoké typy. Nikdy nemyslela na to, že pôjde úplne divno. Ale ten záujem o meditáciu, keď mi vravala, tak rozhodne v Európe záujem o meditáciu je silnejší, dvojnásobne silnejší ako v Thajsku. Tam keď idú tie ženy ku nám meditovať, tak to idú len tak na ľahko, že si chcú niečo spievať večer a žijú ten svoj vetel. A sa tam len tak prechádza. Kláštore, že s tou meditáciou to má veľmi málo spoločné. Thajčania to chápu úplne. Môžeš nám povedať, prečo sa Slovenka stali výškou? Prečo sa ty stala výškou? Jonathan, ona je katolíčka. Ja som sa stala výškou ešte rýchlejšie, ako bolo tsunami. Nepamätám si, koľko to bolo, 7 rokov. V Malajzii poprvýkrát v Barmskom kláštore. Chcela som byť celoživotne, ale ten učiteľ mi povedal, že nech sa vrátim na Slovensko, že musím sa tam vrátiť, lebo ja som mala plány ísť z Malajzie do Thajska. Ja som sa vlastne vrátila na Slovensko, musela som dizelovať, ja som z toho plakala, takže musím dizelovať, že to nie je moja cesta. Ale keď som sa vrátila domov, tak som si prečítala v novinách, že v Thajsku bolo tsunami. Takže keby som sa dostala do Thajska, by som tam zomrela. Lebo som chcela ísť práve na ten ostrov, ktorý bol zatopený. Takže učiteľ ma poslal, ja som bola taká šťastná, tak som znova 2 roky šetrila. A tak som sa dostala potom do Barmy, z Barmy znova do Malajzie, z Malajzie. Tam som ordinovala znova v Banskom kláštore. A po roku mi Malajzia povedala, že je to moslimská krajina, musím ísť preč, tak som sa dostala do Thajska a k nemu do kláštora, kde som teraz. Veľmi nerada mením kláštory aj v Malajzii, keď som bola, tak chcela som tam byť, ale vlastne tá politická situácia ma vyhnala preč, keď som mladžana, tak som tam a som tam. Vždy si hovorím, aj Adžak hovoríva, sú zlé podmienky, treba jednoducho sa naučiť byť aj v tých zlých podmienkach, treba sa naučiť robiť samatha rýchlejšie, ako človek urobí samadhi alebo začne robiť paňa. Treba sa naučiť žiť tam, kde sme, v akýchkoľvek podmienkach. Ja žijem naozaj v zlých podmienkach. Čo sa týka aj stravy, aj počasia, aj zvierat, aj kuty. Nie je tam nič dobré, ale ja som z toho strašne šťastná. Tá myseľ je pritom úplne oslobodená, že nemusím jednoducho sa prestala lipnúť k tým veciam, vonkajším veciam a je spokojná v tom, čo je. A vďaka tomuto vlastne sa môže tá meditácia potom rozvíjať. Je tam to nelipnutie, tak ako u Vacíre Longtama, alebo tam tie kuty, neviem, či si videla tam tie kuty, nie sú akékoľvek veľmi dobré. Je to veľmi jednoduché a vlastne na takomto jednoduchom živote sa môže založiť veľmi dobrá meditácia. Kdežto niektorí tí kláštory, iné aj v Thajsku majú murované, krásne hotely, také proste aircony a tak. Je ťažko tam pochopiť tam, keď vyjdú von a sú tam komáre, tak sú nešťastní, že sú komáre, alebo že je teplo, vrátia sa znova dovnútra a myslia si, že meditujú, že poznajú damu. Je to rozdiel. Sú aj také kláštory, ktorí sa snažia všetko to zlé dať von, keď je teplo, byť v chlade, keď je chlad, byť v teple. Že meniť ten vonkajší svet tak, aby bol seba, aby bol pohodlný, aby nám bolo dobré, ale nie meniť tú myseľ, pozorovať to v tej mysli. Tieto thajské kláštory sú práve preto dobré, že človek žije tam a vidí to upievanie veľmi. Tak ako Buddha učil, myslím, že to je v tých 4 právdach,
chodíte do lesa, sadnete si kus stromu, skočte si nohy a pozorujte dých.แบบแปลมาไทยแลนด์เช็คเอามาที่ยุโรปยิ่งมาสโลวาเกียมาเช็คลำบากมีลำบากเรื่องภาษามีลำบากไม่มีใครช่วยกันแปล A Žan povedal, že veľa učiteľov, ktorí by chceli z Thajska ísť učiť tam ľudí, ale je tam problém s tým jazykom. อาจารย์เคยครับมาที่สโลวาเกียครับแต่ครับโกไทยแลนด์เคยสปีกกับเพื่อนมาเอามาที่สโลวาเกียมี A Žan, keď sa minulý rok vrátil z Európy do Thajska, tak chcel zavolať svojich priateľov mníchov, že tu na budúci rok s nimi do Európy, ktorí chceli ísť, že nerozumejú reči. Čo sa týka jedla, je to úplne rozdielna kultúra, tam je väčšinou všetko štiplavé. Tu a Žan si 2 týždne nič štiplavé nie je. มีกลัวเรื่องความเจ็บกับกลัวเรื่องภาษา Rovnako so zimou, tam nie je taká zima ako tu. เวลาจะมาคืออาจารย์มาไม่ได้เย็นร้อนก่อน อากาศร้อนกว่าภายใน Ja čo mám rada na Žanovi je to, že on je hrozne prispôsobivý, či je zima, alebo je teplo, alebo nemá jesť, alebo akýkoľvek problém má, jednoducho on je ako by bol mimo to, že je to jedno, či je niečo pekné alebo škaredé. Tá jeho mysel sa rozrušuje minimálne, neviem, či sa niekedy rozrušené videla. ดีมาไม่มีมากที่สุดมีจิตใจไม่ได้หวั่นไหวคือธรรมดาไปที่ไหนธรรมดา Kdekoľvek ide, a že teraz to povedal, že kdekoľvek ide, tak všetko je v pohode. Záleží to všetko od tej mysle. Kde ten problém vlastne je, či je naozaj problém vonku, alebo je v tej mysli. ปัจจุบันมีลูกศิษย์มีโยมที่ไทยแลนด์กลัวอาจารย์มาสโลวาเกียมายุโรปแล้วกลัวไม่กลับ Ľudia, čo ho podporujú v Thajsku, tak sa boja, že sa Aďan nevráti. Minulý rok sa strašne báli, on šiel iba na mesiac a hodne sa báli, že proste, čo ja s ním budem robiť, že neviem, proste mali rôzne myšlienky. A keď sa vrátil, tak mu robili obrovskú dámu, všetko kúpili, proste boli takí šťastní, že sa vrátil, že už aby nechodil a stále. Thajčania ho majú veľmi radi, vám si váži. Aj myslí. มากที่สุดอาจารย์มียึดติดกับสถานที่คือไปแต่ไม่ได้ไปเรื่อยไปที่ไหนมีในปัจจุบันมีจิตที่ว่ามีความสงบพอมีเย็นพอก็อยากจะให้ผู้ที่ได้รู้ได้เห็นได้มีโอกาสประพฤติปฏิบัติเพียงภาวนา Ty Aďan? Ty Aďan? น้องปิดเลยอยากให้เพื่อนมีโอกาสได้เห็นมั่งได้มีโอกาสภาวนาไม่มากก็น้อยตามกำลังตามความสามารถ Aďan by bol rád, keby sa tu vytvoril nejaký kláštor alebo nejaké miesto, kde by sa meditovalo a mohli by chodiť učitelia, učiť tam celoročne, že neboli by takéto útržky, ako Alanka hovorila, že sem tam si príde nejaký mních, niekedy nie mních, neučí sa to pravidelne ľudia, keď majú meditačné problémy, ale chcú poradiť, vlastne nemám kto. มากที่สุดเพื่อนบางของอาจารย์คือเป็นบางวิธีไทยแลนด์กลัวคนยุโรปภาษาเหตุสปีกไม่เป็นอังกฤษไม่เป็นสโลวักไม่เป็นมีกลัวเห็นคนยุโรปไปไทยแลนด์อาจจะวิ่งหนีไม่ออก Niekedy tí mnísi, keď si kláštora prídu cudzinci do kláštora, tak sa mnísi boja, niekedy zutekajú, že
tými cudzincami hovoriť, sa boja reči. Je to pravda. แต่อาจารย์โชคดีคือมีแม่ชีเอริกาคือเข้าใจเรื่องภาษาสรุปก็ไม่ได้ลำบากอะไรสบาย Že mám šťastie, že ja viem trochu anglicky, že viem trochu thajsky, že mi môžem poradiť pri preklade, aj keď moja thajčina nie je dokonalá, stačí to na preklad. คืออยู่ที่ไหนก็สบายเดินก็สบายหลับก็สบายลุกก็สบายภาวนาที่ไหนก็สบายตลอดก็เลยไม่มีเครื่องกังวลใจ Nemám tu na Slovensku žiaden problém s ničím. Či chodí, sedí, spí alebo leží, vždy jeho mysel je v pokoji. ผ่านมาแม่ชีเอริกาเคยมีความทุกข์ไปอยู่ที่ไทยแลนด์ทุกข์เพราะประมาทก่อนหน้านั้นก็ทุกข์ไปอยู่ที่ไทยแลนด์ก็ทุกข์สาเหตุไม่เข้าใจที่ภาษา A Jan povedal, že keď som prišla do Thajska, tak som mala veľa utrpenia s tým, že vlastne keď som prišla do ich kláštora, tak nikto so mnou nechcel hovoriť anglicky a tam vedel anglicky iba Ajan, ale nie moc veľa. A dali mi knižku thajskej gramatiky. Takže ja som ani nemala s nikým hovoriť ani po slovensky, ani po anglicky, ma sa naučiť reči, bola jediná možnosť, ako som vzala táto stupňa.อาจารย์ก็พยายามสอนภาษาไทยเข้าใจแล้วก็อยากได้อะไรเอาอะไรก็พยายามพาไปยังไม่เข้าใจเรื่องภาษาก็พาไปดูไปที่ตลาดไปที่ไหนก็อยากได้อะไรก็ไม่ต้องใช้ไม่จะเป็นถูกคือชี้ใช้นิ้วมือชี้เอาคือสอนวิธีการเรื่องภาษาจะเกิดความเข้าใจเรียกว่าชำนาญพอถึงได้ตามตัวเคยนิมนต์พระอาจารย์มาที่สระบุรีคือเข้าใจเรื่องภาษากัน Ak sa chcete pozrieť teda na ten fakt no. To je také hlúpe povedať o Ariovi, že sú to Ariovi, že sú to kosti. To je, neviem, ten patatel celkom dobre vysvetlený. To je vlastne tá kryštalická časť z ruky. To je nevinutý sa vie to ochorenie zmeniť. Ja už som to na sebe vyskúšala, že tá bolesť sa oddelila od mysle a od tela veľmi bolesť mysle. Aďan povedal, že ktokoľvek má záujem ísť do Thajska, Aďan pomôže, ale naozaj treba to úsilie, že chce naozaj meditovať. Nechce si hľadať ženu Thajčanku. Naozaj chce s tými svojimi nečistotami myslí, naozaj chce niečo robiť. Chce ísť proti tomu prúdu nečistot. Lebo naozaj, keď stretnete toho aráta, že keby vás Aďan tam doviedol, tak niekedy ten arát povie pravdu, z očí v oči. Dokonca ale sú takí učitelia, ktorí vôbec nechcú týchto zahraničných ľudí, sú proste hovoria, že títo nás tak nazývajú farangovia. Prečo? Keď tam prídu cudzinci, tak to sú farangovia, že títo farangovia sú veľmi študovaní, budhovedané, že veľa študujú, veľa vedia, ale meditačná prax nie je. A keď tam prídu, tak začnú oponovať tým mníchom, že takto by to malo byť, takto by mali sedieť, takto by sa mali správať. Hovoria to vlastne tým mníchom. Cudzinci to hovoria mníchom, ako by sa mnísi mali správať. Nemajú ich na pomínaní. Naozaj treba tú mysel pripraviť na to, že áno, chcem ísť proti prúdu, čisto chcem meditovať. Ten učiteľ toho žiaka príjme tú mysel. To je mysel. Mohla by som sa prepačne opýtať niečo?
Formuluj si tú otázku strachu zo smrti. Ako pomôcť človeku, ktorý odchádza, je starý, má strach a nevenoval sa meditácii? že stav zo smrti u mňa je kvôli tej mysli, nemeditačnej mysli.ปฏิบัติทั้งหมดมีปฏิบัติในช่วยได้ไหมครับไม่ได้ปฏิบัติเป็นช่วยกัน Keď nikdy nemeditovala, je náročné, aby tomu porozumela. Je jednoducho potrebné, aby tam odúpela od toho, čoho sa drží a zistila, prečo vlastne ten strach tam je. Prečo má strach odísť, čoho sa drží. ถ้าจะพูดแบบตรงแล้วพูดถึงว่าในการเอาสติสมมติทุกคนกลัวความตายที่ตัวเองมีหนึ่งอย่างที่ว่าไม่จะเป็นกลัวตายคือไม่ต้องเกิด Aďan povedal, niekedy hovoríva ľuďom, ktorí majú strach zo smrti, keď máte strach zo smrti, prečo sa narodíte? เมื่อเกิดมาก็ต้องตาย Prečo ste sa narodili, keď máte strach zo smrti? คือไม่ต้องกลัวถ้าว่าปฏิบัติฝึกจิตทำให้ไม่กลัวคือจิตมีเที่ยงตรงมั่นคงมันมีเรียกว่าเป็นกุศล Jedine meditácia pomôže človeku pochopiť smrť a nemať strach zo smrti. Kedykoľvek u nej sa môže prísť, kedykoľvek. Či môže byť napomocná aj taká prax, ako je napríklad v tibetskom budizme, že sa číta kniha mŕtvych, či je povedzme v tajskom budizme, tajskej kultúre niečo podobné? Neviem preložiť knihu mŕtvych, už sa ma na to vnitre spýtali. Môžeme preložiť ako Dama, Yongkam, Mikon, Reopathai, Lamigua, Ruathai, Shuai, Fandana. คือธรรมะเนี่ยช่วยได้บางที่ไทยแลนด์บางครั้งมีคนโอเคไม่ป่วยนี่ให้นิมนต์พามาที่พุทธิพระพุทธชีวิตเซนมีลูกศิษย์ไปชานติงให้ฟังนี่ช่วยกับคนที่ป่วย Veľmi dobré je, ak ľudia nemeditovali, keď majú možnosť počuť damu, počuť mnícha alebo počuť niekoho, kto hovorí Budhovú damu alebo nejakú sutru. Aj za Budhové doby to tak bolo. My to tak robíme, že keď niekto tam zomiera, ľudia nás zavolajú do nemocnice a ten človek, či už je pri vedomí alebo nie, tak jeho rodina alebo on urobí dánu mníchovi už na tej smrteľnej posteli a Aďan urobí recitáciu a ten človek sa úplne uvoľní. Čo najviac sa snaží ako vyčistiť tú myseľ aj vďaka tomu skutku tej dáne, že mu to pomôže dobre zomrieť. A väčšinou, keď Aďan odíde, tak tí ľudia zomrú. Väčšinou to je. Že im to jednoducho pomôže odúhnúť aj od tej rodiny. Aj to počúvanie toho Dhamma-talku a tej reči mnícha alebo recitácie. Niekedy to je veľmi rýchle, dokonca sme mali aj tak, že sme išli do nemocnice a to nebolo... to bola späť akože naozaj veľmi rýchlo. Tam jeden muž, o ktorého sa stala jedna žena
A ja som proste videla už, že už ide, že to jeho vedomie už ide von, keď som hovorila za 5 minút odíde. Mi nikto neveril, za 5 minút zomrel. Ale nemal možnosť, ani tá jeho žena, ktorá tam bola, tá neverila ani vlastne Adžanovi. My sme tam boli úplne kvôli nejakým iným ľuďom. Takže vlastne nemal možnosť. Ani tá jeho žena nemala možnosť ešte skôr. Vlastne ten muž zrejme to počul. Mal možnosť, tá rodina mala možnosť 5 minút. Chodívame hodne do tých nemocníc, vidíme tam mŕtvych hodne. Teda pred smrťou. Aj mŕtvych. Niekedy sa ľudia boja ísť do nemocnice, lebo tam majú strach, že tá duša pôjde do domu, kde zomrel. Tak preto volajú mnícha, aby ten mních išiel pratať toho mŕtvého. A išiel vlastne spopolniť, takže my sme tam aj taká pohromná služba. Potom my vlastne toho zomrelého dávame, pripravíme drevo, na toto položíme a stôl a zapáli sa to. Veľmi prirodzene. But คนที่ยุโรปนี่เอกอธิบายคนที่อยู่เป็นธรรมดาไม่ได้ปลูกฝังเรื่องทำบุญให้ทานเช่นที่ไทยแลนด์มีปลูกฝังมาผู้เขาเราเรื่องทำแล้วนะเรื่องทำใจตัวเองให้สบายมีเสียสละช่วย V Thajsku sú ľudia naučení už od malička dávať dánu mníchom, sú naučení zriekať sa. Veľmi malom detstve to už vedia robiť. Kdežto na Slovensku je tých situácií menej. Ľudia majú možnosť dať dánu málo. A už to vôbec nie je mníchom, buddhistickým mníchom. บางครั้งแม้รู้ตัวเองมีอายุไม่มีแบบรู้ว่าหน้าตายแบบไม่มีกลัวบางครั้งอยากตายเสร็จก็เห็นที่ Ja sa stretávam viacej s tým, že thajskí ľudia už keď sú starí, tak túžia zomrieť. Že už tam nemajú to, že sa boja smrti, oni túžia zomrieť. Ale niekedy Ačan hovorí, túžite zomrieť, ale zomrieť to je tiež ťažké. Niekedy oni hovoria, že taj lambák, oni hovoria, že chcem zomrieť, že už na tej posteli, že chcem, ale nezomrieť. Že to tiež ťažké. Že to proste pekné. Povedať si to nestačí. Ažanov otec túži zomrieť už asi rok. Vždycky. A už je tak naozaj na posteli, že vždy, keď tam Ažan príde, tak hovorí, že zomrieť je veľmi ťažké. Polkom Ažan, tajno. บางครั้งก็3 วันโน้มไม่กินอาหารไม่มีอะไร Niekedy jeho otec ani nechce jesť, že nie 3 týždeň, že naozaj praje si zomrieť a proste nezomrie. Sú niekedy ľudia z toho. แบบมีอยู่ใจวิริคุ Ale to jeho srdce je úplne otvorené, že nemá také utrpenie ako ľudia na Slovensku, keď zomierajú, to viacej zomrie. Jeho otec je veľmi humor. Dokonca nám povedal, že to bolo asi pred 4 mesiacmi, že v ten deň zomrie. A my sme tam všetci prišli, tak každá povedal, že tak dobre, budeme sa to pozerať teraz. Boli sme tam asi vlastne do rána a naozaj odchádzal, naozaj to bolo, proste to jeho srdce bolo slabé. A už ráno Ačan povedal, tak nezomrie, potom vrátime sa do kláštora. Že som bol vyberať z toho. Ale bola to veľmi dobrá meditácia. Bol vlastne pred nami a tak sme čakali už na tú smrť a Ačan povedal, tá smrť sa fakt bojí. Pán Ačanpa je tipo du kan dai mai ma han tonča mai chlapa. Teraz ešte stále žije. Mali v pláne minulý rok, malo to tu byť, ale Santikaro jeho správanie v thajskom kláštore v Prahe nabúralo celý ten program, takže nemohol Ačan proste povedal, že nemôžeme ísť spolu. Jednoducho bola tá mužská disharmonia, takže nemohli sa to realizovať spolu. Mohli ísť buď Santikaro, alebo mohli ísť Ačan.
spolu sa jednoducho nezhodli. Vždy to v Thajsku je tak, že my, ktorí máme menej vása, teda menej ordinačných rokov, tak musí sa starať o toho staršieho mnícha, mal by ho poslúchať, mal by si ho vážiť. Takto to nebolo. Svätý Karol odišiel od nás. A nestaral sa o neho, aj som bola ako žena mníčka, tak som sa o neho musela starať. Som sa takú ešte sa chcem spopýtať, že dá sa prísť aj na menej dní na ten zásad? Dá sa aj na jeden deň. Áno? Akokoľvek komu vyhovuje. Jo tam mám iba dneznám kabadžan, tam Tine. V oktobri to bude asi lepšie, lebo tam v auguste je to u Andrea, ktorý kedysi bol ordinovaný mníchom v Nižnej Slanej. Je to teda v Nižnej Slanej, ale sú tu bojové podmienky, sú tam asi 4 také domčeky malé, je nás tam asi dosť, takže ak by si mal nejaký stan, takže nevadí. Myslím, že tam nie je elektrika, je tam voda len tak na prírodno, tú stavu sme sa ešte nedohodli, takže asi iba raz týždenne, alebo až nie iba raz jedný. Je to čisto fakt ako teda thajský štýl, že ľudia budú vedieť, že takto to asi v Thajsku funguje. A možno sa všetci zláknú a na prvý deň, že je to kontakt čaj, čakáte, je tam veľká výhoda aj to, že Andrej už bol ordinovaný, robí otázku, vie Thajčinu trochu, vie sa postarať aj o ľudia. Pre mňa je to výhoda. Dá sa ešte na ten august prihlásiť, alebo kde okolo sa môžem? Ten október by bol lepší. Jo tam má ty dojenství kanál, kde sú tu a jo tam má Andrejka. Aďa povedal, že v tej organizácii Saty má pocit, že tam bude lepšie, lebo tam budú aj nejaké ženy variť. Takže keby si jedol možno len nejakú polievku jeden deň, neviem, či by to stačilo. Aďa nevie, ako by si to znala v tom oktobri. Čo sa týka jedla, by to tam ťažšie. V auguste. Čo to bude spolu týždeň? 7 dní. Čo keď si zoberiem stav, spaca, nejaké jedlo, tak poviem, áno? Almaty, Duenpet, Majpenrajka Bahan, Majpenrajka Blan. Tak uvidíš, ako to je u nás. Aďan hovorí, že to je miesto veľmi dobré na meditáciu. Augustu. To oktobrové ešte nevidel, nikdy nebol tam. A to ja bude to ešte tiež nie je dokončené. To asi bude také spartánske. Ty budete sa ty bol k mojej kandi, ja som Aďanovi vyhovujú viacej nedokončené veci. Ako také spartánske veci, alebo že niečo nie je problém. Dokonca bol už aj 30 dní bez jedla v kláštore, takže je naučený, či mu dajú jedlo, alebo nemajú jedlo. Sú tam cvičení, tí mnísi, učia sa. Tento Aďan Mahabova, ten veľmi dlho dokázal, myslím, že niekoľko mesiacov dokázal bez jedla. Niekedy to tak robil, že bol bez spánku, že čisto len meditoval. Ale nie som pozoroval tú mysl, tak sa bude správať. Ale nie je to nutné, aby ľudia nie je to treba. Ide o to, keď mních chce, tak to pozoruje. Nie je to potrebné. Väčšinou, ako Buddha hovoril, nájsť sa strednou cestou, vždy istou strednou cestou. Ani nie veľa, ani nemálo, vždy vedieť ten stred, tou strednou cestou ísť. To je najlepšia cesta.
A ťa povedal, aby ste si všetci zavrali oči, teda aby ste sa upokojili, aby ste sa cítili čo najlepšie, nesilili svoje telo a zamerali sa na dých. Táto meditácia, lesná tradícia je zameraná na dých na nose, na špičke nosa. Nepozorovali vo vnútri nosa nádych a výdych, ale čisto len na tej špičke nosa, ako to prúdi a vychádza z nosa von. Pri tom nádychu hovorili bud, pri výdychu hovorili dho, bud, ho, bud, ho. Boli stále myslou pri tomto. Pri nádychu bud, pri výdychu dho. Ak ste predtým robili meditáciu na brucho, tak skúste presunúť všímavosť na nos. Aspoň pre tento večer. Pokúste sa úplne uvoľniť mysel od všetkých problémov, ktoré máte doma, ktoré bolí, ale to, čo bude, úplne uvoľňte svoju mysel. Nemyslíte, pokúste sa nemyslieť na nič. Keď sú tam myšlienky, tak ich nechajte byť, nechytajte sa. Úplne sa uvoľnite. Pozorujte ten dých. Uvoľňujú sa.